Desiatky ľudí od najmenších žiakov až po pamätníkov druhej svetovej vojny si v piatok 8. apríla pri pamätníku umučených na Brezine pripomenuli 66. výročie oslobodenia mesta. Oslavy zorganizovali mesto Trenčín, Slovenský zväz protifašistických bojovníkov a Jednota dôchodcov na Slovensku. 22. mája 1945, 2 týždne po skončení druhej svetovej vojny, sa v Dúšovej doline na Brezine našlo 9 hromadných hrobov, v ktorých bolo 69 tiel. Išlo o mučených partizánov, ale aj civilistov s antifašistickým zmýšľaním. V roku 1949 bol na tomto mieste v údolí hrdinov postavený pamätník. Na jeho čelnej strane je nápis "Ľudia, bdite". Na druhej strane stojí z utrpenia a smrti 69 bojovníkov proti fašizmu zavraždených. Tu gestapom v rokoch 44-45 vyrástla naša sloboda. Priami účastníci bojov nás pomaly opúšťajú. Aby sila a odvaha našich otcov navždy neodišla s nimi, je dôležité, aby sme o týchto veľkých činoch rozprávali tým najmenším. Aby vedeli, komu môžu byť vďační za slobodu v našom meste. Prečo ste sem prišli zo školy dnes? Aby sme si uctili pamiatku tých, čo tu zomreli, a aby sme tu pozreli tých, čo zomreli. Akým spôsobom ste sa učili o týchto historických udalostiach? My sme si v školskom klube o tom hovorili, pani vychovávateľka nám čítala o tom a potom nám dávala otázky, čo sme si zapamätali. A čo ste si napríklad zapamätali? Padlo tu 69 bojovníkov. Ja som tu ešte nebola s rodičmi, nevedela som, ako tento pamätník vyzerá, ale celkom sa mi tu páči. My sme dostali také papiere a išli sme cestou, mali sme otázky a mali sme na ne odpovedať. Vieš nám napríklad povedať, kto oslobodil Trenčín? Červená armáda. Bolo to lepšie ako napríklad, keď sa to učíte v škole? No, bolo to lepšie, trochu také trošku živšie. No, dobrodružnejšie. Si to pripomíname ľudí, ktorí položili život za slobodu tohto mesta, položili život za nás všetkých, to znamená obetovali sa pre ostatných a myslím si, že nič krajšie v živote nie je, ako sa obetovať a položiť svoj život pre šťastie a radosť iných. A preto je tento deň taký významný a preto je dôležité, aby sme spomínali na týchto ľudí, ktorí odpočívajú na Brezine a ktorí sú vlastne takým odkazom takej ľudskosti, slobody a odvahy. Mňa veľmi potešilo to, že tam boli deti a že to videli, že prežívali tú atmosféru a myslím si, že to je presne to, čo treba, aby to začínalo od detí, lebo fašizmus sa zrodil v hlave človeka, ako každé zlo sa rodí v hlave človeka a tých ziel, ktoré sa tvoria ešte dnes v hlavách ľudí je veľa a my musíme takýchto ľudí eliminovať, musíme im zabraňovať v myšlienkach, ktoré vlastne znamenajú útlak, smútok, smrť a to už nikdy nesmieme dovoliť. A je dôležité, aby si to tie deti uvedomovali od svojich maličkých rokov, lebo tých nástrah dnes okolo na všelijaké nacionalistické vášne a fašistické myšlienky a podobne je dosť, takže treba ich predtým chrániť aj takouto spomienkou na výročie oslobodenia a porážku fašizmu. Deň, keď sme si v Trenčíne pripomínali pietným aktom kladenia vencov 66. výročie oslobodenia mesta, sa dostalo veľkému uznaniu aj generálovi Jánovi Strculovi. Bola mu udelená zlatá medaila Milana Rastislava Štefánika. Sú 3 druhy 1., 2. a 3. stupňa, čiže bronzový, strieborný, zlatý. A pán generál dostal zlatý, pretože už predtým obdržal za prácu v Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov tie predchádzajúce 2. Je to našim najvyšším vyznamenaním Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Ja si vážim toho, že som mal odvahu, že som sa pustil do toho a že som robil to, čo som robiť mal. Na to som bol povolaný, na to som bol pripravený. Predtým ja som bol dôstojník z povolania. No kto to mal organizovať? Ten boj, odboj. No tí, ktorí boli na to pripravení. Ja som bol, šiel som do toho. Bez ohľadu na to, či z toho niečo budem alebo nie, bol záujem, štátny záujem, náš spoločný, národný záujem. Nehovorím, že sme nemohli vykonať viac, ale v tom chaose ľudského počínania myslím, že som vymanevroval a spravil som, čo sa spraviť dalo.